Tak ma zavolali, aby som tam išiel sobášiť a na moje prekvapenie bol plný kostol ľudí a svedkovia, ktorí stáli za nevestou a ženichom, jedného som spoznal, viete, kto to bol? Tento riaditeľ školy, už starší pán a on nevedel, ja som sa zmenil za tie roky, hej, som z chlapca vyrástol, lebo bol som ešte malý chlapec a on vôbec nevedel, že ja som ten Miroslav Vožďara, ktorému on škodil. A až počas kázne z tej mojej reči zbadal som presne na sekundu moment, kedy mu to prišlo, že ja som ten farársky syn, ktorého on ponižoval. A viem, že vtedy zbledol a menil farby. Ja som počas toho obradu ho celkom sledoval. Viem, že chudáčik sám sa veľmi trápil a bol nervózny, lebo už bolo po prevrate. A že išli sme na hostinu do veľkého kultúrneho domu, ja som sa posadil, to mi tam dali miesto vedľa nevesty, tak aj sa sedávajú u nás na Slovensku, že kňaz, keď ide, tak posadia vedľa nevesty. A on sedel tak opodial a zavolal čiašníka a povedal mu, že aby ma išiel vziať, že on potrebuje so mnou rozprávať. Tak čiašník prišiel pre mňa, že chce so mnou rozprávať pán Sajenko. Áno, tak sa volal tento riaditeľ. A tak som išiel za ním vonku a on mi všetko povedal a aj slzy mu vošli do očí, lebo on mi povedal, že hneváte sa na mňa, že čo všetko sme vám robili v vašej rodine. A ja som povedal, nie, ja už som ako zabudol a samozrejme odpúšťam. A on mi povedal, že ja by som sa v pokoji nenajedol tuto na tejto svadbe, ani dobre necítil, keby som sa s vami nebol rozprával. A ja som povedal, pán riaditeľ, kľudne mi môžete aj týkať, hej, že však som váš bývalý žiak. A tak sme sa skamarádili. A potom som sa dozvedel, že tento surový riaditeľ školy na tej istej škole začal učiť náboženstvo. Tie deti cigánske sa za ňoho modlili, pracovali proste na jeho srdci. A že Pán Boh tak dával, toľko divov urobil už vtedy a tak sa o nás staral, že pre nás to bolo veľké povzbudenie a sila. Keď som mal ísť ja na strednú školu, tak keďže som mal len sám, ja taký cieľ byť duchovným pastierom, farárom, inej možnosti nebolo ako navštevovať gymnázium, lebo z inej učňovky alebo z nejakej inej školy odbornej sa nedalo ísť na teológiu. Jedine práve z gymnázia. No tak som sa musel prihlásiť na gymnázium, ale otec nám hovoril, aby sme sa výborne učili, tak som sa aj naozaj snažil učiť, aj moji bratia, a aby sme sa dostali na školy, ale ani to vôbec nepomohlo, totiž na všetky stredné školy, gymnázia v celom tom kraji prišlo oznámenie, že aby ma nezobrali a jeden riaditeľ povedal, že prišiel rozkaz z kraja, že radšej nech zoberú 5 štvorkárov ako jedného farárskeho syna, ktorý je jednotkár. Tak som sa nedostal na gymnáziu a vtedy začali také prvé slzy, moje, dosť ťažké, už ako chlapec dospievajúci. Vtedy to boli také detské slzičky predtým, hej? A rodičia vždycky ma utešili, ale potom, keď som si povedal, že moje plány začínajú padať, tak vtedy už naozaj som rozmýšľal, akým spôsobom by som mohol slúžiť Pánu Bohu. Dostal som sa totiž do chemickej fabriky, ktorá bola tam blízko meste. Poslali ma ráno som musel stávať o 4:00 a tam som chodil autobusom potom do tej fabriky a 8 hodín som tam robil a nepočul som ani keď som si spieval ráno vôbec vlastný hlas, lebo tam všetko hučalo, smradu tam bolo od oleja a tak som si povedal, tuto budem celý život vlastne. A rozmýšľal som, že čím vlastne by som mohol Pánu Bohu slúžiť, keď nebudem kňazom. Tak som si povedal, no možno také povolanie dobré by bolo byť čiašníkom. Čiašník, ako sa povie po česky? Čašník? Čišník. Že keď prinesiem jedlo ľuďom a že sa popýtam, no chutilo vám, že oni povedia, no áno, a že budem môcť povedať, potom sa spýtať, a viete, že existuje aj duchovný pokrm, ktorý chutí človeku? A že potom si to ako
že potom už nadviažem nejaký rozhovor. No vážne som rozmýšľal. Tak sme s bratom, brat si ešte pamätá, ja sme točili tanierky takto na paličke. Učil som sa pre zrkadlom, tu som si dal jeden tanier, druhý tanier, že nosiť a tak už trošku, že či zo mňa ten dobrý čiašník, ten misionár bude. Ale padali mi taniere, nebolo to ono, nebolo. A tak som rozmýšľal ďalej, tak napadlo ma krajčír. Mal som narodeniny, tak rodičia mi kúpili takú starú mašinu Zingerku za 500 korún. Tak som si povedal, no skúsim to. A tak som si zobral otcové nohavice, otec bol silnejší, a som si povedal, že ak sa mi podarí prešiť tie nohavice na také mládenecké, že to bude signál, že niečo dokážem. Lebo som si povedal, že keď budem krajčírom, že ľuďom ušijem šaty, ich pekne oblečem a že sa ich potom spýtam, či sa im páči a že budem môcť povedať, že a viete, že aj srdce človeka sa môže obliecť do pekných, čistých šiat? Že môžem znovu nadviazať nejakým spôsobom. Rozmýšľal som, ale vážne som rozmýšľal, že čím by som mohol byť a čím by som mohol slúžiť Pánu Bohu. Ale Pán Boh otvoril mi na jednom gymnáziu dvere, toho pána riaditeľa potom surovo vyhodili za to, že som mohol študovať na tom gymnáziu, ale pod podmienkou, že nepôjdem na teológiu. Tak som až do 4. triedy. Ja som vždycky chcel aj verejne povedať, že idem na teológiu, hoci to bolo veľmi ťažké. Moja učiteľka triedna, každý rok sme totiž museli napísať do dotazníka, že kam ideme. A ja som napísal, lebo ja som sa bál, že keď nenapíšem, že sa vôbec nedostanem na tú teológiu. Tak som napísal teológia. A učiteľka triedna, ona mala strach, že ju vyšupnú hneď, tak vždycky to pregumovala a napísala G. Tak som 4 roky bol budúci geológ. Áno. Ale potom, keď už prišlo k tomu, tak prišla tajná bezpečnosť za mnou a zavolali ma riadne, som tam vyzeral jak nejaký lump na tom gymnáziu, lebo to vyhlasovali v celej tej škole, že študent Hvoždiar a dostavte sa do riaditeľne. A potom tam boli títo dvaja zo štátnej bezpečnosti a mi povedali, že dopočuli sa, že si chcem podať prihlášku na teológiu a mi hovorili, že aké dôsledky to bude mať a že oni sa postarajú o to, že mi ponúkajú Vysokú školu muzických umení bez problémov, aby som sa tam dostal, a medicínu, také atraktívne veci. Ale ja som o tom vôbec neuvažoval, kde je toto. Ja som chcel byť farárom. A povedali mi, že na druhý deň znovu prídu. Znovu ma volali tým ampliónom tam v tej škole, tak už som naozaj, žiaci sa pýtali, študenti, že čo to. A potom mi ešte dali ďalších 48 hodín. Ale ja som nechcel iné byť. Ja som chcel byť ako farárom. Tak nešlo to potom oficiálne prihlásiť sa. Ja som si musel dať predsa za toho čiašníka na hotelovú školu prihlášku. Lebo som si povedal, že možno už niečo tam bude. A tam som mal také otvorené dvere. Ale tajne, súkromne som sa prihlásil na bohosloveckú fakultu. A tam som bol tiež prekvapený. Bolo nás tam len 8 a aké otázky nám tam dávali na tej teologickej fakulte, že dostal som otázku.